1. Jánovej, 4. kapitole, 8. verš, nám znejú slova. 1. Jánova 4.8. Ten, kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Zákon je vyjadrením nemenného charakteru Boha, ktorý je láska a spravodlivosť. A keďže vieme, že hriech je porušením Božieho zákona a zároveň zákon je vyjadrením Božieho charakteru, prejdime možno takým 3 pilierom, na ktorých stojí celá Božia vláda. A ten prvý pilier je zákon ako večný princíp lásky. Boží zákon je v podstate len podrobným opisom lásky. A kde sa to rozoberieme, zistíme, že neobsahuje nič iné ako návod, ako žiť v láske. Prvé 4 prikázania, to je zvrchovaná láska. Nás učia, ako milovať Boha. Chránia nás pred uctievaním čohokoľvek, čo by nám mohlo zobrať Božie miesto v srdci. Keď zachováme sobotu, neplníme len prikázanie, ale s láskou si pripomíname stvorenie a zároveň vykúpenie. A potvrdzujeme, že náš život závisí od Boha.